Ja ti tú hádanku vypočítam, počkaj sa. 1 plus 1 Dano, plus 2. Kto odpovie 1? Ticho. 1 plus 1 plus 2 minus 3, takže 1 plus 1 plus 2 je 4 minus 3 je 1 krát 2 minus 7, takže 1 krát minus 5 je minus 5 krát 13, minus 5 krát 13 je minus veľa, veľa, pokoko. Dobrá hádanka.